vyčítať Rusom. Však vy ste neboli schopní ani len odsúdiť masovú vraždu malých dievčat v Iráne, ktorú spáchali Američania. Ani izraelskú genocídu v Gaze, ani vojnové zločiny v Libanone. Čo vy chcete rozprávať Rusom? Ja som sa pred pár dňami vrátil z Moskvy. Rokoval som s ruskými politikmi a pýtajú sa, kde sú sankcie Bruselu na Ameriku a Izrael, keď ste takí principiálni. Smejú sa na vás, pani Kalasová, a dobre vám tak, vy pokrytci. Bol som v Moskve a Stalingrade úctiť si pamiatku našich osloboditeľov od fašizmu. A rovnako do Ruska pôjde aj slovenský premiér Robert Fico. Žiaden iný národ si od Nemcov nevytrpel toľko, čo Rusi. A my Sovietom ďakujeme za mier a za slobodu. Je choré, že pobaltské štáty nechcú dovoliť prelet nášmu premiérovi, aby si mohol uctiť víťazstvo nad fašizmom. Zjavne niekomu prekáža, že sme fašizmus porazili. Že, pani Kalasová? A pani Lejenová, vy ako Nemka by ste sa mali pláziť do Moskvy a prosiť o odpustenie. Vaši predkovia povraždili desiatky miliónov Slovanov a dnes opäť zbrojíte a šírite nenávisť voči Rusku. Hanba vám!